Základom zdravej a stále mladej pleti je to, aby ste dodržiavali 5 krokov. Prvým krokom je čistenie, potom je exfoliácia, čiže používanie peelingov, potom je výživa pleti, tonizácia a hydratácia. Čiže týchto 5 krokov máme vždycky aj vlastne jednotlivé sady urobené tak, aby tých 5 krokov tam bolo zabezpečených. Teraz máme novinkovú takú tú sadu pre mladých, takzvanú základnú sadu, ktorá nám prišla od 16. apríla. No a chcela by som vám o nej trošičku povedať a pre koho je vhodná. Táto sada obsahuje vlastne 4 prípravky. Veľmi ma teší, že sú opäť rozdelené ako v Mary Kay pre suchú a normálnu pleť, to je rúžový pásik, a zmiešanú a masnú, to je fialový pásik. Vždy sú takto tieto sady rozdelené podľa týchto farieb, dokonca aj make-upy takto máme rozdelené. V základnej sade teda máme takýto špeciálny čistiaci krém pre tú suchú pleť aj pre masnú. Druhým krokom je teda vlastne tá exfoliácia, čiže peelingovanie, jemný peeling, ktorý je ale pre obidva typy tej pleti a je dôležitý na to, že keď my vlastne dávame dole tie odumreté bunky pomocou toho peelingu, tak zrýchľujeme proces obnovy tých buniek. V každej sade je dôležité používať tento peeling. Ak ho ešte nemáte, treba si vybrať jeden, ktorý je pre vás najlepší a jednoducho ho zaradiť ideálne 2-krát do týždňa. Vždycky musí byť druhý, tretí deň pauza. Tretím krokom teda je vlastne potom výživa, to sú masky, o tom by som niekedy inokedy špeciálne porozprávala, lebo máme viacero masiek, ktoré sú dôležité treba každá pre iný typ pleti alebo iný problém. Potom je to tonizácia, takže tu máme špeciálne tonikum, úplne jemnulinké, ktoré je práve pre tých mladých od 10 rokov, aj dievčatá, aj chalanov, aj pri akné. Ak je tam akné, tam to treba viac kombinovať s inými prípravkami. To zase by som špeciálne vám poslala, akým spôsobom. No a na záver je tejto starostlivosti hydratačný krém, ktorý máme opäť rozdelený pre suchú a normálnu a zmiešanú a masnú. Tento hydratujú samozrejme obidvaja, ale tento matný fialový, zostáva po ňom pokožka taká matnejšia, pretože tie masné plete sa tak lesknú, takže pomáha stiahnuť túto masnotu. Takže základná sada vždycky je najlepšie a najideálnejšie kúpiť si celú sadu. Jednak máte zabezpečené všetky kroky, ktoré sú potrebné pre tú starostlivosť a samozrejme tie prípravky na seba navzájom nadväzujú, dáte pleti všetko, čo potrebuje a vždy je to aj cenovo výhodnejšie. Takže toto bola sada pre mladých od 10 rokov, ale aj tých, ktorí majú veľmi citlivú pleť, veľké problémy, ako je napríklad rozacea, seborea alebo iné problémy, alebo veľmi vysušená pleť, kde sú šupinky, žílky, tak vždy začíname touto sadou, ktorá nám pomáha sa naštartovať do tej starostlivosti. Kto už je v Mary Kay dlhšie, alebo aj má vyšší, my tomu hovoríme luxusný vek, tak máme ďalšiu sadu. Opäť je táto sada, je takto pekne zabalená v taštičke, kde je 5 produktov, ktoré sú opäť rozdelené pre zmiešanú, masnú a druhý typ pre suchú a normálnu. Opäť je to pekne označené týmto pásikom. Toto je čistiaci krém 4 v 1, používa sa ráno večer, hej, ja to tu mám napísané, keď dávam niekomu, požičiavam na skúšanie, tak aby to tam mal napísané. Veľkosť hrášku vydrží skoro 10 mesiacov, ak to pravidelne používame naozaj a dokáže dať dole aj make-up. K tejto základnej starostlivosti hovorila som, že 5 produktov je čistenie, denná a nočná emulzia, špeciálna. Tá je ale rovnaká pre obidva typy pleti. Krémiky máme rozdielne, hej, ten máme pre masnú a pre
suchú. Podobajú sa sú to tzv. Antioxidačné krémiky, čiže nám celá táto sada nám pomáha aj pri tom nebezpečenstve toho modrého svetla a tých problémov, ktoré sú z toho znečistenia ovzdušia, ktorého máme stále viac a viac. No a samozrejme k tejto sade patrí aj očný krémik špeciálny, kde sú morské riasy, ktoré pomáhajú vlastne krásne ochrániť to očné okolie. Táto sada sa odporúča, zázračná sada s 3D komplexom špeciálnym, ktorý opäť má všetko, čo na pleť 25 plus rokov, sa myslí, všetko, čo potrebuje. Plus k tomu vieme, že má aj dokonca ochranný faktor, táto denná emúlzia. Preto sa dáva vlastne návrh. Ten postup aplikácie je vždycky, vysvetľujem osobne. Základná sada. Tam ochranný faktor nemáme, ale máme špeciálny minerálny denný krémik, takisto s 30, ktorý vieme k nej doplniť. Ako som vravela, opäť tu potrebujeme mať tých 5 krokov. Máme tu žienky, ktoré začínali ešte s tzv. Taiwan sadou, kde bol špeciálny denný a nočný krém. Základom celej tejto sady bola aj mikrodermálna kolekcia, čo znamená, to je vlastne ten peeling, to je tá exfoliácia. Opäť ju máme pri tejto sade. Čiže ak chceme, naozaj je potrebné si to objednať celé a plus k tomu jednu nejakú masku, ktorú samozrejme vždy poradím. Takže mikrodermálna kolekcia pomôže zrýchliť a nielen zrýchliť, je výborná pre dámy, ktoré majú hlboké vrásky, majú jazvy po akné, majú otvorené veľké póry, dokáže to všetko krásne zbrúsiť a tú pleť vyhladiť. Takže ako som spomínala, peeling ideálne používať 1 až 2 krát do týždňa a takisto túto mikrodermálnu kolekciu si treba doplniť do tejto zázračnej sady. Takže, ktoré ste používali starú zázračnú sadu, kde je sivý nočný krémik a denný ružový, ružový už sa nedá kúpiť, tento sivý nočný ešte mám. Ak chcete si ju doplniť, tak napríklad dá sa doplniť týmto krémikom z tej zázračnej sady. Ideálne už prejsť vlastne na túto špeciálnu, kde máme tie špeciálne séra. Tomuto nočnému dokonca hovoríme, že je to žehlička na vrásky a krásne dokáže vlastne tieto čerstvé vitamíny v týchto kuličkách dať do pleti, keď si ho dávame večer pred spaním. Takže základná, druhá zázračná sada je ideálna do 45 rokov, záleží od toho stavu tej pleti, v akom je stave. A výborné je používať stále vlastne túto našu kefku s masážnou hlavicou, pretože ona nám dokáže vlastne tú pleť rozmasírovať a krásne tie vrásky dať do poriadku.